Tak došli sme do vodáckého centra Dronte nemeckej. Tuto narkomani si už dávajú prvé dušky. Marian už druhú kávu, už zabudol, že jednu pil. Tie voľby ho úplne položili. A tuto je aj hron. To je to, na čo sme sa sem dopravili. So svojím malým bratom? To určite nie. Tak toto je zostava dnešná na splav. Už sme skoro kompletní. Juro prejednáva so šéfom člny. Spravil si presne prehľad o nich, akí sú, ktorí sú a ideme do toho. Aj šoferov naspäť ti pôjdeme, my naspäť či nevieš. Ja? Juro, ideme. Toho stranou alebo toho? Ideme tam, hore, ale teraz máme energiu, my sme bojili. Neviem, ako to bude. Zasujeme člny. Vy jeden čo, vy a druhý čo do toho času. Ja som to už videl. Mároš, ideš so mnou? Alebo Miro? Čo? Uvidíme. Dolu sa rozhodíme. To sa rozdelíme. No, štádia. V štádiu prípravy sme stále ešte, ale už je väčšina ľudí tu. Takmer všetci. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. A chlapec je kde? Ten sa učí. Ten nejde s nami, či čo? Nie tvoj, ale ten, čo bol s nami. Nevidím ho. A hen je, so števou. S tým myslím. To je na čelo táto? Dobre, tak mu dávam tam. Ako to hovorí, ak najpredu baril? Ešte dám na hrdlo. Ten tam je, daj bojky sa volá vyšku. Na stola, to by som mať na ale nedávam. Vy máte rýchlo, nie? Takže pravdepodobne môžete zbrhnúť. Ja som chcela ešte uvážať tú člnu. Je nás jak hadov. 15? Aha, tuto arabský nejaký turista prišiel. Al-Hadi Abdul Hadi Buzalka. Buzalka. A daj ho na internet s tými onými paličkami, čo je tam písané. Morož má ale hen také operadlo ešte. Tak to nie je. Aha, ešte má aj to one. Zahalená. To je ona asi. Jedna auto by niekto trebalo. No, videa. Ale pôjdu. Už sú nachystaní všetci. Dobre, 10 minút čakáme. Dobre, 9. Aby vycikať, pomodli, nastupovať. Čo keby ste otvorili tú bielu podvoru? Teplá jak prasa. A ja mám acitko. Čulen, mám acitko. Otvoriť ju môžeme, ale nedá. Ale zavreté.
Turistom nečujem, že ich starý protivný chlap. Mali by sme sa... To sú posilňovacie pohyby. Vidra. Na krásne 2 dní. Myslím, že tú flašku aj môžu udržať. Ale nie. Akurát, že tieto sklenené majú trochu nevýhod, keď ju hodíš do vody, je tam riziko, že si ti rozdrbe. Hilo, hlavný oný čapovač. Neviem, ja už som mala, tak neviem, kto ešte komu patrí. Pozor, pod železničným mostom 200 metrov je skala Kráľovná, ťahá to pod skalu. Tam budeme čakať. Tam to A na najlepšie miesto ťa pod Na internete píšu, že neťahá. Ale treba sa aj troška brániť. Ale dá sa vraj aj obísť aj po ľavej strane, okolo ostrovčeka. Ale... Tak prví štartujú. Vidíte, čo tiež opačne do vody? Nesprávnym smerom sa nastupuje. Ja som dotušila, už zase som... Ja nejdem do vody, ja sa nenamočím, nejdem. Vytáni to, brácho. Ja viem, ak sa napadá. Takto, kokonáro. Tak Jaro, ty si najlepšie zabezpečený, tu tuším. za rohom. A nie, ja sa nemám. Hľadaj. Nie tak, musí byť predok dopredu. Tak, áno. Po 25 rokoch. Počkaj, to sa... Nie, nerob, nevychodí. Ty nemáš veslo zadák. Ja mám čas. No, jeho necháš. Veslo drž, veslo. Obidve. Áno, prvý do vody. Veslo máš? Toto. Je to nafilmované. To som preto chcel školenie. A už sa nehýb. Lebo ja som biskup. Nie, normálne zaber. To si ty. Cigarety sú suché. To si spravil s tým, že nenamoc sa. No ale vidíš to, že to veslovanie je také dôležité, že... Dobre, a zaberaj. Nie, normálne, prečo jeho počúvať? Jura nepočúva, počúvaš mňa, dobre? A ja som, že sa ani nenamočím, že sa vidím. Červených máme, ešte čakáme 2. Pozor na ten konár. Chytaj sa ho. Jak ty mi Pristávame. Nie je taký konár, poďme. Malinovci. No pomej. Daj ďalej toto. Môžeš to vyťahnuť, Jan. Poďte dopredu. Normálne dopredu. Poď. Kde je Ďuro? Ešte aj úvod pri flaške. Poď, ťahaj. Ťahajte, Malinovci. Dávaj. Špagáti moc nepomôžu. Náhodou, tým špagátom som chytil čln. Zachránil sa. Tak sme v Šalkovej pristáli sme. Hlavne sme tu táborili. Možno aj teraz budeme. Teraz.
Aha, našli svoju loď, našli. Našli svoji rádcové, našli. Našli moji rádcové, našli. Tak pristali posledné vaše dve lode. Všetci sme úspešne pristali v Šálkovej. Napríklad mňa táto akcia stala jedno oko. Zatiaľ najvyššie skore má Lubo a Peška. 4-krát. Á, gratulujem! Čo 4? Hore s psom, to je osobák. Ešte to znamená, až do konca akcie v krčme platí. 4-krát? To jak ste nám zabrali tú fľašu rybe z laku? Neviem krát, ešte krát a uvidíš. Práve je problém, kým sme mali rybezák, sa nám žarilo. Počuj, ale rybezák... Kde ste spravili chybu? Parkujeme v krčme Šálkovej. Hron si tečie, ale my sme prestali tiecť. Teraz tečie nám pivo do hrdiela. Peťo, čo máš na stole? A ešte k tomu dvoje hranolky. Ako zvlášť. Táboríme v Šálkovej, kúsok nad Banskou Bystricou. Toto je náš vodácky tábor. Ideme variť guláš. Nasypeme dreva, vody, kamaracie mäso. Udržujem oheň. Udržuj. No dnes je 13. júna, sme vo Vlkanovej. Pred nami sú pereje, z ktorých máme po predchádzajúcich skúsenosti obavy, teda, lebo všade sme naberali doteraz vodu. No, doporučujú, že by sme išli po jednom, ale no, uvidíme. Budeme mať poradu nejakú a rozhodneme sa. Ja nie. To sa vypekáme po 30 a viac stupňoch. Prskáš ako pes na všetkých dokola. Je voda zrovna, tá posíli.